Hola na duch. Takže zopakujeme si učivo. Kto príde odpovedať? Čo sme brali minulú hodinu? Väzby. Áno, väzby Muriva. Takže kto príde odpovedať? No. Takže príde odpovedať Jakub. Takže aké väzby poznáš? Behuňovú, Bezakovú. Výborne, no vidno, že si sa doma konečne učil. Môžeš si sadnúť, máš výbornú. Takže ďalej, kto príde odpovedať? Áno. Malty. Aké malty poznáme? Stano, poď. Zázel. Na akú maltu nám urobíš? Na pevnocementovú. Veštelka hotová. Daniel, poď zistiť, aká je konzistencia. Čo to je, pančelka? Thank you.
Teraz si mi pomohol. Takže bude trojka, nedá sa nič robiť. Sorry, si mi pomohol, Mars. Môžu. Nemám kredita tak na rýchlo, hej. Prí zvonka a donieš víno. Dobre. E tutti quelli che passeranno oh bella ciao. Oh bella ciao, ciao! Páči.
Petri? Odkáďte si dnes. Ne, joj, co? A to si čo je? Nie. Dobre, ešte raz sa sadnite. Celú pasu. Môžete.